učiteľky, milí vedúci. Stretávame sa spolu už dlho, každý deň na skúškach, stresujeme sa spoločne pri vystúpeniach, ale sa aj zabávame na výletoch a sústredeniach. Ešte sme vám však nikdy nepoďakovali za čas a úsilie, ktoré pritom pre nás obetavo vynakladáte. Potrebujete veľa trpezlivosti, aby ste zvládali naše nálady, nevieme texty, zabúdame kroky, spievame falošne, naháňame sa po sále a všemožne skúšame vaše nervy. Občas máme chuť prestať, ale rodičia nás donútia ísť na skúšku. Ale potom príde vystúpenie, diváci tlieskajú a všetko zlé je zrazu zabudnuté. Chceme vám dnes poďakovať za to, že môžeme zažívať chvíle úspechu, potlesk, že sme našli partiu, ktorej sme malí i veľkí kamaráti. Prajeme vám všetkým pevné zdravie, mnoho trpezlivosti a síl do ďalšej spoločnej práce, na ktorú sa už dnes všetci tešíme. Máš tam? Máte, hej. Dajte si. Aj tento je čistý.
aktivity. No, daj mi.